Memorial Imricha Okera na 1640 metrov autoštartom o 25 000 korún pre trojročné a staršie kone s piatimi aktérmi a ihneď po štarte cválal Quantity of Shares, ktorý sa prepadol na chvost a dopredu ide debutantka na českých dráhach Adolina, za ňou potom Gesia Radius, ďalší nováčik v Bramanticiach Box Office na štvrtej pozícii a zo stratou zrovnaný Quantity of Church. Takáto je situácia pri vybiehaní z úvodného oblúka. V čele stále Radius zo stajne Rokita advokát Bílovec, ktorého naviguje jeho kouč Jiří Svoboda. Vedľa neho sa pri bariére drží od štartu Adolina zo stajne Toska so Zdeňkom Vávrom, teraz ale už Radius vpredu. Na druhú priečku sa posúva Gesi, zostane Kvieta s Ivanom Coufalom a za Adolínu sa teraz dostáva aj zrovnaný Quantity of Church z JS konzorcium, ktorého vedie Michael Henneman. Pole uzatvára nováčik Box Office, zostane Zocho Resero s Mikolom Wolfom, ktorý nemal dobrý štart. Teraz sa vo vlúku za cieľom rozpadá aj Adolina a zdá sa, že o víťazstvo teoreticky môžu bojovať tri kone. Vedúci Radius, ktorý má však náskok dobrých 10-12 dĺžok, Gesi s Ivanom Coufalom, ktorá je známa dobrou koncovkou a Quantity of Church, ktorý sa po zrovnaní, po chybe celkom dobre rozbehol. Adolina už stráca aj štvrtú pozíciu a pred ňu sa dostáva Box Office, ale to je mimo zorného uhla. O trojicu stále teoreticky bojuje trojica koní. Stále je to Radius, prakticky od štartu v predných koňoch. Gesi sa opticky približuje, ešte aj Quantity of Church sa snaží. Pred nami je záverečných 250 metrov. Radius možno nadviaže na svoj úspech zo začiatku mesiaca. Jiří Svoboda točí do cieľovej roviny na prvej pozícii. Ešte sa môže snažiť aj Gesi s Ivanom Coufalom, ktorá je známa dobrou koncovkou. Quantity of Church je tretí, potrebuje sa vyvarovať chyby, aby sa zlepšilo proti posledným štartom a Radius zvíťazí suverénne o 5 ložov pred Gesi. Radius je prvý v cieli, Gesi druhá, Quantity of Church na tretej pozícii, štvrtý napokon Box Office, ktorý získa predposlednú pozíciu pred Adolínou. A teraz už mierí Ryšiak na dekoráciu. Stuhu pripína doktorka Helena Pokorná z Českej klusackej asociácie a čestnú cenu odovzdá pani Hilda Mixlerová, dcéra Imricha Okera. Jiří Svoboda vyhrala aj pred dvoma týždňami, pred dvoma rokmi. Ako ste tie dostihy videli? V podstate Radius je výborný kúň a do tej kategórie bohužiaľ vleze, nebo bohudík teda takhle, takže bohužiaľ pro ostatní. A špatně se drží, jo, chce jít dopředu. Minule třeba netahal, sedl si za koně, jo, deska chtěl jít dopředu, nebránil se mu v tom a v podstatě vyhrál starty. Som takú symboliku v tom viděl, před dvoma rokmi jste vyhrali v Bratislave z Ruby Blue dostih cena 60. výročia Československo-Kusackého derby, kde dával ceny právě pan Imrich Halker, dneska jeho memoriál, takže taká symbolika trošku. Pan Halker dokonce tu bol osobně a chválil dráhu, takže znamená to něco aj pre vás v tomto smere? Já jsem rád, že jsem vyhrál dostih takové velké osobnosti, jako byl Imrich Halker, a vážil jsem si ho a vážím si ho. Samozřejmě udělal spoustu dobrého pro tento sport a jenom víc takových lidí. Ďakujem, to je Jiří Svoboda, ktorý suverene vyhral tieto dostihy. Gratulujeme aj majiteľovi Lubomirovi Rokitovi, ktorý často dostáva slovo ako dostihový expert. Teraz ale dám slovo pani Hilde Mixterovej. Za akými pocitmi ste prišli do Bratislavy odovzdať pohár? Je to pre mňa dosť ťažká chvíľa, ale po pár rokoch vidieť klusackú dráhu a klusacké dostihy, to je taká veľká vzácnosť pre mňa. A veľmi ma teší, že práve vyhral pán Svoboda a želám aj jemu, aj tejto dostihovej dráhe, aby prežila ešte veľa dlhých a krásnych rokov. Aj vám všetkým, ktorí vlastne na tieto dostihy chodíte. Ja len pripomeniem, že dostihová prevádzka na Slovensku bola podmienečne zastavená, už je to 3-4 roky. Lubomír Rokita tiež asi túto situáciu nevníma značením, beha sa dnes aj mnohé slovenskí majitelia len v Čechách. A ako teda vníma tú situáciu a ako vnímate to víťazstvo?
Tak samozřejmě z vítězství svého koně, byť v pronájmu pana Svobody, mám velikou radost. V takovémto dostihu, od takovéto osobnosti, to by potěšilo každého. Co se týče, jestli na Slovensku neběhám, to nás mrzí, protože my jsme byli stáje, které pravidelně jezdili na Slovensko a Slováci zase jezdili pravidelně k nám, protože my se považujeme, byť formálně ne, ale prakticky za jeden národ, že? Takže my jsme to nebrali, že jedeme do ciziny, my jsme jezdili, že jedeme ke svým. A věřme, že se ta tradice k tomu zase někdy vrátí. Děkujeme pěkně za tyto slova, ale vidíme, že ta konkurencia nespí, chodí sousedia z Polska, z Rakouska, takže je dobré, že ten kluzácký šport sa rozvíja. Ďakujem pekne, to je podkaz za dnešným tretím vrcholom memoriálom Imricha Alkera, ktorý snad sledoval z hora. Ďakujem pekne.